20. výročie svojho založenia si v tomto roku pripomína ženská spevácka skupina Luna. Pri tejto príležitosti sa 10. októbra uskutočnilo v klube seniorov slávnostné podujatie. Na oslavu narodenín si jubilantka pozvala predstaviteľov mesta i svojich priaznicov z jednoty dôchodcov a pozvanie prijal aj predseda okresnej organizácie. Vznik a doterajšiu históriu Luny priblížila jej predsedníčka Margita Sovičová hovoreným slovom, popredkávaným pesničkami. Idem za tú horu, na Kalvárku sa vrátim, pohľadom za rozsením, voličiu sa obrátim. Myšlienka založiť spevácky zbor Luna sa zrodila z podnetu vtedajšej vedúcej holíckej noty dôchodcov Jiřiny Hučkovej. Počas podujatia jej prítomní venovali krátku spomienku a minútou ticha si uctili aj pamiatku zosnulých členiek zboru. Rovnako tak si zaspomínali na Viktora Zongora, ktorý už v počiatkoch doplnil dovtedy Rídzo ženský kolektív a hrou na heligónku sprevádzal Lunu na každom vystúpení. Tie začiatky boli také, že čo sme sa naučili sami, čo sme vedeli, aké pesničky ešte z mladosti a to sme spievali. No a potom už sme si pomaličky pristupovali kandál viacej. No dneska máme 180 pesničiek rozhodne, aj viac snáď. Harmonikárske žezlo prevzal Ladislav Michálek, ktorý pomáha tvoriť stále sa rozrastajúci repertoár Luny. Účastníkov oslavy potešil i rozosmial symbolickým darčekom v podobe pesničky, zloženej špeciálne pre túto príležitosť pre každú členku zboru. 20 rokov dlhá doba, čo tu spieva naša Luna. Dnes tu sedia v jednom riadku, dnes tu sedia v jednom riadku, predstavili po poriadku. Vedúca je naša Ditka, speváčka je od malička. Pán Michálek nám hodne pesniček nosí a už si vyberáme, aby sa hodila na takú príležitosť, aby sa hodila na takú, lebo každá pesnička sa nehodí na každú príležitosť. Takže to už si tak pomaličky vyberáme, čo by sa hodilo. Všetci spoločne, väčšinou ja s pánom Michálkom. Margita Sovičová, Štefánia Palkovičová, Irena Rihová, Jozefa Kubíčková, Štefánia Kečkešová, Mária Juříčková, Marta Budovičová a Viola Kvašnevská sa spolu s Ladislavom Michálkom stretávajú každý týždeň pri spoločnom nácviku piesní, ku ktorým pribúdajú ďalšie nové. Kvalitu svojho speváckého prednesu prezentovala Luna aj na celoštátnej súťaži v Piešťanoch či nedávnom súťažnom podujatí Senická barlička, na ktorom v kategórii speváckých zborov zvíťazila. Za reprezentáciu mesta a doterajšiu činnosť odozdal primátor členom jubilujúceho zboru poďakovanie i osobný darček. Je nás teraz 8, takže pokiaľ vydržíme, chceli by sme ešte spievať. Ani ty, ani ja, robiť nebudem.